ostať. Ty musíš reagovať na jeho prítomnosť. Ty musíš rozsvietiť v sebe Svätého Ducha. Kým sa ty nepohneš, on sa nepohne. Poď sa postaviť. A poďme na Ježišovi veľkú slávu. Halleluja! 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 Budem vám stievať chvíľu, dobre? Ja som taký dobrý spevák, ale Duch Svätý to prikryje. Amen? Zdávame ti chválu, čest a slávu, pozdvihnime svoje ruky a chváľme sväté meno. Zdávame ti chválu, čest a slávu, pozdvihnime svoje ruky a chváľme sväté meno, lebo ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je ako ty. Nikto nie je ako ty, si jediný a úžasný. Nikto nie je ako ty. Nikto nie je ako ty. Vzdávame ti chválu. Vzdávame ti chválu. Čest a slávu. Pozdvihnime svoje a chváľme sväté meno. Vzdávame ti chválu. Čest a slávu. Pozdvihnime svoje a chváľme sväté meno, lebo ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je ako ty. Nikto nie je Môžete sa posadiť. A vnímaj Svätého Ducha, čo chce robiť. Je veľmi kľúčové, keď chceš prijať od Svätého Ducha v tomto momente priamom pre svoj život, aby si bol hladný po Svätom Duchu. Aby si ho uctieval, aby si sa nesústredil na mňa, ale na jeho prítomnosť. Pretože Duch Svätý je žiarlivý. Keď Duch Svätý uvidí, že 90% ľudí sa sústreďuje na mňa, on sa stiahne a nebude nič robiť. A bude to krásna show a pôjdeme domov, budeš spať a zobudíš sa taký istý, jak si bol. Ber vážne to, že Duch Svätý je prítomný na tomto mieste. Lebo on není energia. On není pocit. On není atmosféra. On je Boh, on je osoba. Halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja. Chorabasha katararabasi. Zdvihni iba svoje ruky. Povedz, Svätý Duchu,
Dotkni sa ma. Naplň ma. Zmocni sa ma. Daj sa mi poznať Svätý Duch. Daj mi poznať nebeského Otca. A daj mi poznať Syna Ježiša Krista. Zjav mi slávu nebeského Otca. A premeň moje srdce. Halelúja, halelúja. Vieš, chcem ti povedať jednu vec. Kresťan bez pomazania nemá dopad na svoje okolie. Počúvaj veľmi dobre. Kresťan bez pomazania Svätého Ducha. Kresťan alebo človek bez toho, aby bol zmocnený Svätým Duchom. Aby zmocnený neznamená len moc, ale aby bol ovládaný Svätým Duchom, nemá dopad na svoje okolie. A Slovensko potrebuje ľudí viery, ktorí majú dopad na svoje okolie. Slovensko potrebuje ľudí, ktorí sú plní Ducha Svätého, ktorí sú ovládaní Duchom Svätým a zmocnia sa tohto národa v mene Ježiš. A ja viem, že Boh chce jednať s týmto národom. Vieš, keď chodím na Slovensko, ja nechodím len preto, že som Slovák, keď idem slúžiť. Ale ja viem, že Boh chce niečo robiť. A Boh mi dal pred niekoľkými mesiacmi víziu 2 miliónov ľudí na Slovensku. Boh mi ukázal, že chce do roku 2023, do roku 2030, tak 23 už bolo, zasiahnuť 2 milióny ľudí na Slovensku. Peniaze nie sú problém. Problém je to, že Boh potrebuje ľudí, ktorých sa zmocní. Boh nepotrebuje náboženských ľudí. Boh nepotrebuje ľudí, ktorí chodia do kostola, do cirkvi. Boh potrebuje ľudí, ktorí sú v cirkvi vyzbrojení, sú plní moci a zmocnia sa svojho okolia, vytrhnú diablovi ľudí z rúk. Budú uzdravovať chorých, budú vyslobozovať zajatých, budú kresliť mŕtvych. A keď Boží ľud na Slovensku vezme vierou to, čo Boh chce robiť v tejto krajine, ja ti hovorím, že Boží ľud začne mať priazeň. A keď pôjdeš na štadión, ľudia ti povedia, vieš čo, dávam ti 70% zľavu. A všade, kde pôjdeš, bude priazeň Božia s tebou a bude te nasledovať. A nemusíš byť pastor, počúvaj, môžeš byť iba obyčajný človek v cirkvi. A Boh ti povie, chod na tú zastávku. Ja mám kamaráta, Boh mu povedal, chod na tú zastávku presne v taký čas konkrétny. A išiel na tú zastávku a keď tam prišiel, bol tam muž, ktorého bolelo koleno. Boh mu povedal o tom mužovi. A keď tam prišiel, tak bol uzdravený. Keď budeš nasledovať kroky Ducha Svätého v tvojom živote, Duch Svätý zmení tvoje okolie. Duch zmení atmosféru v tvojej rodine. Duch Svätý zmení všetko v tom živote. A už nebudeš chodiť do cirkvi na stretnutia kvôli tomu, že kde mám prácu, potrebujem modlitby, pastor. Už budeš hľadať Ducha Svätého. Moja téma pre dnes. Si pripravený? Amen. Moja téma pre dnes, ktorý Duch Svätý dal, je Duch Svätý, tvoj Pán. A vieš prečo? Keď som bol pred niekoľkými týždňami v Košice u pastora Maťa, Boh mi povedal, cirkev na Slovensku potrebuje počuť posolstvo o Duchu Svätom. Potrebuje poznať Svätého Ducha. Pretože keď nebudeme poznať osobu Svätého Ducha, nič nedokážeme. Nič. Počúvaj, chcem ti povedať jednu vec. Sú ľudia a skupiny na tejto zemi, ktorí dokážu natiahnuť na štadióny ľudí. Dokážu pritiahnuť ľudí na miesto. Sú dokonca cirkvi, ktoré vytvorili špeciálne programy a sú to mega cirkvi, ale Ducha Svätého v nich nenájdeš. A to, čo Boh chce robiť v tento čas je zmocniť sa svojej cirkvi. Skrze Svätého Ducha. A chcem, aby nielen povstali apoštolovia Petrovia, nielen aby povstali apoštolovia Pavlovia, ale aby povstali obyčajní ľudia, ako Filip diakon, ako diakon Štefan, ktorí budú stále na mestiach
A budú volať meno Pánové. A budú volať, teraz je čas, aby ste počúvali slovo Božie. Boh chce pozvinúť obyčajných ľudí v cirkvi, aby sa zmocnil veci v tomto národe. A ja ti poviem, pokiaľ budeš do cirkvi chodiť iba kvôli potrebám, iba kvôli pastorovi, tak míňaš všetko, čo Boh pre teba má. Vieš o tom, že Adam a Eva neboli pastor a pastorka? Že to boli obyčajní ľudia, ktorí vzdelali vzťah s Pánom. A ako náhle ich vzťah s Pánom začal byť, že tam prišla pochybnosť. Že tam prišlo to hriestne, náboženské, telesné zmýšľanie, prítomnosť Božia skončila. A my chceme cirkvi, ktoré sú naplnené prítomnosťou Svätého Ducha. Halelúja, halelúja. Pred týždňom som bol slúžiť na jednom mládežníckom kempe. Mal som tam 4 stretnutia. Po tých stretnutiach som zostal do 3 rána hore. Pretože nejakí ľudia potrebovali službu. Teraz ti poviem svedectvo. Jedného dňa prišla za mnou jedna vedúca jednej služby a mala tam 3 mládežnícke dievčatá. Asi 15 ročné, 14-15 ročné. A jedna z nich bola poviazaná zlým duchom. Prišlo jej veľmi zle, ale nebola to fyzické to zlé, ale duchovné. Tak sme si šli sadnúť na lavičku von, poprosili ma o službu. Začal som sa modliť. A tá vec odchádzala z nej. A začal som hovoriť slovo poznania o jej živote. A keď som povedal amen, tak jej vedúca hovorí, vidíš, on ťa nikdy ani nepoznal a povedal ti všetko z tvojho života. Amen. A v tej chvíli, počúvaj, že my sme sedeli vedľa obrovského stromu. Zo stromu vedľa nás spadl 2-metrový konár. A rozdelil sa na 3 časti. A keď sa toto stalo, tí dievčatá vybuchli od krík, kričali, plakali, nariekali. A tá, za ktorú som sa modlil, hovorí, vieš, ešte predtým, ako sme išli sa modliť s tebou, ja som tu sedela s mojimi kamarátkami. A povedala som, že naše všetky problémy skončia, spadne konár zo stromu. Halleluja! Vieš o tom, že Boh ťa vidí? Že Boh berie vážne tvoje slova? Prišiel si na toto stretnutie s očakávaním? Boh chce jednať. Ja si pamätám, tuším, som tu bol pred kampaniami v Nepále minulý rok, ešte naposledy. Vieš, čo Boh robil? 5000 ľudí prišlo do takej výšky na kampaň, jak je Gerlachovský štít. Vybagrovaný kopec. Rovina, 5000 ľudí. Z hinduizmu, z buddhizmu prišlo. A obrátilo sa ku Kristovi. Z ľudí boli masovo démoni vyháňaní. Nie, že 2-3, ale masovo. A vieš, čo bola silná vec pre mňa? Ja som nemal len kampane. Ja som chodil do džungle, do cirkvi v džungli. Jazdil som na slonovi. Jazdil si už na slonovi? A keď som šiel do Pakistanu, Boh mi hovoril, musíš kázať posolstvo o Duchu Svetom a o modlitbe v jazykoch. A keď som tam prišiel, ja som nevedel, že letničné cirkvi, počuješ letničné, nevedia nič o Svetom Duchu. To boli cirkvi také, že boli letničné na partéri, ale také tradičné. A vieš čo, navštívili sme cirkvi v džungli, navštívili sme cirkvi v dedinkách, všade možne. A všade sme videli masové vyliatie Svätého Ducha. A teraz ti poviem ten scénar, ja neviem, či ste niekedy boli v takej tradičnej cirkvi, kde ľudia sú takí sporiadaní. Brat, buď ticho. Tak takí ľudia tam boli. A keď som sa začal modliť, ľudia začali kričať. Ľudia začali padať pod mocou Svätého Ducha. Z ľudí vychádzali démoni. Ľudia začali kričať v jazykoch. A masovo bola cirkev krstená Svätým Duchom. A vieš, čo mi povedali pastori? Že potom, čo ste odišli, cirkev stále rastie a zázraky sa stále dejú. Vieš, prečo to je? To není kvôli osobe Filipa Mazura.
To je kvôli osobe Svätého Ducha. Halelujá, ešte nemôžem ísť do slova, ešte mi zakazuje Svätý Duch. Cítim, že chce zdvihnúť tvoju vieru. Halelujá. Halelujá. Pred rokom prišiel jeden muž z Ameriky, veľký biznismen. Pracuje pre Pentagon, pracoval. Robil kšefty s Pentagonom. A mal sklerózu multiplex 20 rokov. Bol v niektorých obdobiach svojho života tak, že už nemohol sa ani hýbať. Ja som ani nevedel, že to mám, ale poprosili ma, aby som mu slúžil. Tak som položil na neho ruky, odišli sme preč, on odišiel do Ameriky a rok som ho nevidel. A o rok sa vrátil do našej cirkvi, pretože naša cirkev robí každý rok stretnutie pre mužov a chodia nám slúžiť Američania a tento prišiel s nimi a začal rozprávať svedectvo, že potom, čo som sa za ňom modlil, čo som mu slúžil, šiel k lekárovi a dali ho do tých všetkých strojov, do CTčka, neviem akého ITčka a všetko. A vieš čo, lekár nechápal, lebo nič tam nevidel. Amen. Povedal, že to je zázrak, ste zázračne uzdravení. Zázračne uzdravení. 20 rokov skleróza multiplex. On bol uzdravený, čo on robí ďalej? Nič, užívajte si život. Veríš, že Duch Svätý to môže spraviť pre teba? Ja som videl, počúvaj, úprimne, okrem vzkriesenia z mŕtvych a malomocného človeka, som videl každý druh choroby uzdravený aspoň jedenkrát v živote. Vzkrieseného som nevidel, lebo sa ťažko k ním dostaneš u nás. Takže pokiaľ by ste vedeli o niekom, zavolaj. Ale videl som každý druh choroby uzdravený už aspoň jedenkrát v živote. Rakoviny, slepé oči, hluché uši, chromých ľudí. Keď sme boli, pamätáte si na Mareka, ktorý často so mnou chodí? Tak keď sme prišli raz do Pakistanu, tak nám priniesli ženu, ktorú zasiahol démon a ona bola ochrnutá na polovicu tela. My sme jej slúžili a o 2 dní už chodila po svojich cirkvi. Tieto veci sú pre teba, že wow, vtedy, keď nežiješ v ríši Svätého Ducha. Ale keď sa pohybuješ v duchu, keď chodíš v duchu neustále, každý deň, nielen o 14:00, ale chodíš ty v duchu, sú to normálne veci. Je normálne, že anjeli ti pomáhajú. Ja som zažil to, keď nám anjel pomohol v Jordánsku, keď mi pomohol anjel. Fyzicky sa stretol so mnou. Ja som nevedel, že to je anjel, až potom som na to prišiel. Som sa dostal na letisku úplne do blbej situácie a nevedel som sa dostať z jednej zóny. Je to taký dlhší príbeh, takže ja ho skrátim. A ráno, asi 7 hodín, čo som bol v tej zóne, som sa zobudil na to, že ma budí nejaký muž. A hovorí, že pán Filip Mazur? Ja hovorím áno. A on mi povedal, chod tam za tým a tým a on ti povie, čo máš robiť. A naozaj som šiel a zrazu som sa z tej zóny dostal a píšem svojmu kamarátovi, že ty, že si niekoho po mňa poslal. A on mi hovorí, ja som nikoho neposlal. A ja hovorím, ale on vedel moje meno. A ja hovorím, ale ja som tvoje meno nikomu nepovedal. Ani ja som ho nikomu nepovedal. Boh poslal anjela, aby mi pomohol. Keď som mal finančné problémy veľmi vážne v živote raz. Pretože som sa stal pastorom v tej dobe, som založil cirkev a nemali sme takú výplatu. A hľadal som si prácu a všade, kde som chodil na odmietali. Poznáš ten scenár, že chodíš dáť a odmietajú ťa? Teraz počúvaj, začal som sa postiť 3 týždne. A taká prítomnosť Pánova prišla do nášho domu, že 3 hodiny denne som iba spal. Zvyšok som ho musel uctievať, taká silná prítomnosť bola. A posledný týždeň, keď som bol v tom poste, v noci
prišiel ku mne anjel, naklonil sa nad mojou hlavou a povedal finančný prielom. A do toho týždňa som mal prácu. V tom týždni som mal prácu. Takže my nie sme obyčajní ľudia, my sme ľudia Svätého Ducha. A keď žiješ v tej prítomnosti, v tej ríši Ducha Svätého, ty nemusíš naháňať zázraky. Ty nemusíš naháňať peniaze, ty nemusíš, lebo peniaze ťa naháňajú. Hej! Amen. A mnoho kresťanov to míňa, pretože oni prídu a oni vyhľadávajú 7 spôsobov, jak získať požehnanie. Poviem ti jeden, buď s Duchom Svätým. Amen. Že moja téma pre dnes je Duch Svätý, tvoj Pán. Halleluja. A prečo tú tému mám? Keď som mal sa mi slúžiť, ja som počul takú vetu od Svätého Ducha. Najprv som počul slova Duch Svätý, tvoj priateľ. A následne na to sa ozvala ďalšia veta od Ducha Svätého. Duch Svätý nie je tvojim priateľom, pokiaľ není tvojim pánom. Amen. Duch Svätý nemôže byť tvojim priateľom, pokiaľ není tvojim pánom. A my potrebujeme pochopiť, kto Duch Svätý je, pretože on je Boh, my o tom budeme hovoriť. Žalm 25:14 hovorí, Hospodin je priateľ tých, čo sa ho boja. A oboznamuje ich so svojou zmluvou. Ešte raz, Hospodin je priateľ tých, ktorí sa ho boja a oboznamuje, dáva im poznať svoju zmluvu. Čo sme mali dnes? Dnes sme tu mali pripomínanie zmluvy s Kristom. A to není len nejaký rituál. Niektoré cirkvi z toho urobili takú tradíciu, niektoré povedali, je to iba spomienka, ale tá večera Pánova to má obrovskú moc. To není len taký symbolik. Vieš o tom, že skrze večeru Pánovu môžeš byť uzdravený? Že keď vierou samozrejme, sú cirkvi, ktoré potom z tohto urobia telo. Aj to je extrém. Ale keď vierou príjmam to, čo urobil Ježiš, jeho ranami som uzdravený. To hovorí to telo, jeho ranami som uzdravený. Tak sa to stáva súčasťou mňa, rozumieš? V jeho krvi je vyslobodenie od každého hriechu, je zlomená moc každej kľatby, zlomená moc každého hriechu. To nie je len, že si dáš pol deci. To je sila. A my musíme poznať, keď chceme žiť požehnaný život, keď chceme žiť život, kde Duch Svätý pracuje v našom strede, zmluvy, ktoré máme s Bohom. Ale tie zmluvy, ti Duch Svätý, to, čo máš v Kristovi Ježišovi, ti Duch Svätý dá poznať nie vtedy, keď si ľahostajný, ale keď on je tvoj Pánom. Boh sa nedá nikomu hlboko poznať v jeho živote, pokiaľ Duch Svätý nie je jeho Pánom. A žiaden kresťan nemôže okúsiť víťazstvo kríža a vzkriesenia. Ani benefity s tým spojené, pokiaľ Duch Svätý nie je jeho Pánom. Dokonca není možné byť spasený bez Svätého Ducha. Není to možné. Lebo je to Duch Svätý, ktorý prv pôsobí v tom srdci, aby ty si mal záujem o Pána. A ty môžeš zatvrdiť svoje srdce voči Pánovi takým spôsobom, že Duch Svätý nebude môcť pracovať v tvojom živote. Takže to, o čom tu hovoríme, čo sa tu dnes deje, to sú vážne veci. Žiaden človek nemôže poznať Boha v tomto živote inak, ako len cez osobu Svätého Ducha. Nemôžeš dôverne poznať Boha ani to, kým je Kristus, bez Svätého Ducha. Rozumiete, tajomstvo víťazstva vo vašom živote je priateľstvo so Svätým Duchom.
Pretože Ježiš je v nebi. Otec je v nebi. A kto je tu na zemi? Duch Svätý. A kde je Duch Svätý? Je v tvojom vnútri. Preto všetko spojenie, ktoré my s Pánom máme v Novej zmluve, je skrze Svätého Ducha. A všimni si jednu vec, dokým Ježiš bol s apoštolmi, so svojimi učeníkmi, oni ho nepoznali do takej miery, ako keď odišiel a prijali Svätého Ducha. Pretože až potom, čo prijali Svätého Ducha, napísali listy. Napísali veľké zjavenia. Prečo? Pretože Ježiš v tele už ich neobmedzoval. Pretože sa im zjavil Ježiš v duchu. A keď to je tajomstvo, počúvajú. Ten Ježiš, ktorého videli učeníci, bol Ježiš, ktorý mal telo. To bol Ježiš, ktorého tiekla krv. A mnohí kresťania sa dnes zameriavajú iba na Krista, ktorý je ukrižovaný. Ja ti poviem tajomstvo víťazstva. Zameraj sa na Krista, ktorý je vzkresený. Lebo to už není len ten Kristus, ktorý visí, ale to je Kristus, ktorý porazil smrť. Amen. A keby si teraz videl Krista oproti tomu Ježišovi, ktorý bol v tele, ver tomu, že Ježišovi v tele by si prišiel, objal by si sa, klápol by si ho. Ale keby si teraz stal Kristus pre teba, padneš na svoju tvár. Preto my nie sme opustení na tejto zemi, lebo máme Svätého Ducha. Poďme ďalej. Ján hovorí, keď však príde on, Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy. On ma osláví, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. A Korinťanom hovorí, Pán je duch, a kde je Pánov duch, tam je sloboda. A keď my všetci s odhalenou tvárou, kedy v zrkadle pozeráme na slávu Pána, premieňame sa na taký istý obraz, stále väčšej sláve. A to všetko mocou Pána, ktorý je duch. Neviete, že ste chrám Boží a že vo vás Duch Svätý prebýva? Takže to, čo sme hovorili, tajomstvo slobody, tajomstvo víťazstva, uzdravenia, je v Svätom Duchu. Nie je to v sile človeka, v sile tela. Ty nemôžeš fungovať v sile tela, keď chceš poraziť závislosť. Ty nemôžeš fungovať v sile tela, keď hľadaš napríklad prácu a odmietajú ťa, lebo si Róm. Ty musíš jednať v sile ducha. A počúvaj, a v duchovnom svete vôbec neplatí to, že Slovák, Róm, Grék, Žid. Tam je nové stvorenie v Kristovi. A tam je priazeň od Pána. A diabol s tým nič nespraví. Ty musíš žiť z tej identity, kým si v Kristovi. Prítomnosť Ducha Svätého prináša do pozemskej reality vládu a zjavenie kráľovstva Božieho. A keď chceme vidieť cez nás uvoľnenú slávu Kristovu, nie je to možné bez poznania osoby Svätého Ducha. Ako vieme, že Duch Svätý je Boh, že to není energia, že to není nejaký pocit. Počúvaj. Rímanom 8:9 hovorí o tom, že je to Duch Kristov. Veď ak niekto nemá Ducha Kristovho, ten nie je jeho. Galatským 4:6 hovorí, poslal Boh do našich srdc Ducha svojho Syna. Filipánom 1:19 cez vašu modlitbu a pomoc Ducha Ježiša Krista. Vidíš doma Ducha Ježiša Krista. Timotej hovorí, Pavol hovorí Timotejovi o duchu moci, lásky a rozvahy. Biblia taktiež hovorí o duchu života, o duchu svetosti, o duchu múdrosti a zjavenia, o duchu milosti, o duchu slávy. To je tento duch, to je Duch Svätý. A tento Duch Svätý s tými atribútami, s tou mocou a slávou, dokonca Pavel hovorí, moc, ktorá vzkriesila Krista, teraz prebýva vo vás. Takže tento veľký Duch Svätý, ktorý bol pri stvorení, keď sa spojil so slovom, vznikla zem, vznikol vesmír, vznikli planéty, vznikli zvieratá, vznikol človek. Tento Duch Svätý prebýva v tebe a chce byť tvoj priateľ. Ale on nemôže byť tvoj priateľ, pokiaľ není tvoj vládca, pokiaľ není tvoj pán.
Ak Duch Svätý nie je tvoj pán, budeš iba telesný človek. Ak nechodíš v duchu, nechodíš v tých miestach, kde chodí Duch Svätý. Ak chceš žiť vo víťazstve a byť dôverným priateľom Ducha Svätého, musíš sa pohybovať na miestach, kde je on. Žalm 24 hovorí, kto smie vstúpiť na vrch Hospodinov a kto stáť na jeho svetom mieste? Ten, kto má ruky nevinné a srdce čisté. A tajomstvo víťazstva je v dvoch veciach, počúvaj. V chodení v duchu, lebo keď chodíš v duchu, potom je to duch Boží, ktorý sám pôsobí, že chceš tráviť čas v slove. Chceš tráviť čas v modlitbe. Vchodenie v duchu znamená operovať z duchovnej ríše. Pretože sme posadení spolu s Kristom v ponebeských oblastiach. Čo znamená, že žijeme z autority, ktorá má pôvod v duchovnom svete, nie v tomto svete. Ktorá má pôvod v Kristovi. A to druhé tajomstvo je pochopenie toho, že nie je možné nič urobiť. Nie je možné byť ani spasený, ani dokonca sa chcieť modliť, ani byť v slove, ani hľadať Pána. Ak to Duch Svätý neurobí sám v tebe. To je tajomstvo. Ty si nebol spasený kvôli tomu, že ty si chcel. Nikto z nás nehľadal Pána, ale prišiel Duch Svätý, ktorý oživoval naše srdce. Skrze slovo Božie. A preto ty si nemôžeš dovoliť taký luxus, ako veriaci človek, vzdorovať Duchu Svätému. Ty nemôžeš uhášať Svätého Ducha hriechom. Ty nemôžeš uhášať Svätého Ducha nejakými svojimi názormi. Ty sa mu musíš podať. Ak chceš vidieť víťazstvo, chceš vidieť zmenu v tomto národe, ty sa musíš podať Svätému Duchu. A môj záver bude príbeh. Môj osobný príbeh. Keď som prišiel do Pakistanu, keď som tam bol naposledy, to bolo asi 2,5 roka dozadu, tak som mal veľmi nabitý program. Tam nemáš, že slúžiš raz za deň a potom ideš a celý čas máš voľno. Tam ideš stále. Takže musíš fungovať z moci Svätého Ducha. A vieš, to telo bojuje s tým. A nechce sa ti. Vieš, že by si sa potreboval modliť a tak ideš spať radšej. Tak sme šli na jedno uzdravovacie zhromaždenie. Ja som kázal Božie slovo, modlil som sa za ľudí a nikto nebol uzdravený až na jedného človeka. Až na jedného človeka. A ja som sa trápil v srdci. Pretože som vedel, že ľudia prišli s očakávaním. Ja som nerozumel, čo sa stalo. Tak mi Boh povedal, keď tvoj sused zaspí, tak choď a budeme spolu o tom hovoriť. Takže som čakal do 2:00 rána. O 2:00 ráno som si sadol do kresla a začal som hovoriť s Duchom Svätým. A on mi hovorí, prvú vec, čo mi povie Duch Svätý, počúvaj, ty si ma zneúctil. Ty si ma urazil. Ja som zostal v šoku. Prečo? Prečo Duchu Svätý? A on mi hovorí, pretože ty si našiel čas na službu, ty si našiel čas na všetkých tých ľudí a na mňa si nenašiel čas. Som bol v šoku. Musel som činiť pokánie z toho a Duch Svätý mi hovorí, nemôžeš si dovoliť taký luxus, že si unavený, že sa nejdeš modliť, lebo si unavený, lebo si celý deň slúžil. A vieš čo? Ja som poslúchol Ducha Svätého. Ja som sa chodil modliť o 2:00, 3:00 ráno. Zostal som tam do 4:30, potom som o 8:00 napríklad stál a šli sme na službu. A Duch Svätý ma zmocnil aj v tomto. A niektorí z vás nevidíte výsledky vo svojom živote, lebo ste príliš leniví venovať čas v modlitbe. Niektorí si nájdete čas na to prísť do zboru, ale nenájdeš si čas nájsť čas na pôst, na modlitbu, na slovo. A kopať to vtedy do tej hĺbky, kým nenarazíš na Boha. A vieš, prečo Boh nás necháva kopať do hĺbky, hľadať Neho, aj keď On je v nás? Lebo chce zlomiť moc našeho tela. Pamätáš si na tú ženu, ktorá prišla ku Kristovi a rozbila tú nádobu s tým olejom vzácným? Tak ti niečo poviem, to
Ten olej, to je Duch Svätý v tebe. A tá nádoba si ty. A keď dovolíš Bohu, počúvaj, keď dovolíš Duchu Svätému, aby priniesol tú telesnú nádobu ku Kristovi a rozbil ju, vôňa oleja sa voní na tvoje okolie. Obrazne, Duch Svätý je tá žena. Nádoba si ty a tvoje telo. A Ježiš. Je to bolestivé, ja to viem. Chceš to podstúpiť? Chceš vidieť, ako ten, nielen tvoj život, ale tento národ je zmenený. Musíš sa nechať priviesť od Svätého Ducha k Kristovi a nechať rozbiť tú skrupinu, aby sláva Božia sa uvoľnila. A potom Duch Svätý ma vyučoval niekoľko bodov, ktoré vám chcem povedať. Povedal mi niekoľko bodov a preto si ich zapisuj, keď máš teraz pero a papier. Prvý bod, ktorý mi povedal, ak ma chceš poznať, tieto body sa týkajú toho, že ak chceme mať vzťah s Duchom Svätým, ak ho chceme poznať, toto je to, čo Duch Svätý vyžaduje od nás. Prvý bod je, on mi povedal, ja som plachý. 1. Kráľov 19:12. Po zemetrasení prišiel oheň, ale Hospodin nebol v ohni. Po ohni prišiel ten tichý Vánok, šelest. A v tom bol Boh. Duch Svätý sa prejavuje vtedy, keď sa vieme pred ním utišiť. Keď sme rozptýlení vo svojom živote, on je plachý a neprejaví sa. Čo všetko rozptýluje tvoj život? Telenovely? Ja si pamätám, keď v Ganovce išla Rosalinda, celá osada mohol si prejsť tak, aniž by sa ti nestalo. Všetci boli na Rosalinde. To ťa rozptýluje. Ale čo ťa rozptýluje? Rozptýluje ťa diabol tvojou minulosťou? Že premýšľaš neustále o sebe samom? Počúvaj, Duch Svätý plachý. Ak budeš neustále centrom tvojho života iba ty a tvoj život, Duch Svätý sa neprejaví. Druhý bod. Priateľstvo so mnou vyžaduje opatrnosť v duchu. Priateľstvo so mnou vyžaduje opatrnosť v duchu. Žalm 25:14. Hospodín je dôverným priateľom tých, čo sa ho boja. Boh hovorí k tým, ktorí si vážia priateľstvo s ním a správajú sa k nemu s bázňou a s rešpektom. To neznamená nebyť bezchybný človek, ale znamená to, že keď zlyháš, pokoríš sa. Ďalej. Kto chce počuť môj hlas, musí sa naučiť utišiť v duchu. To je tajomstvo. Utišenie není o tom, že zavrieš ústa, ale utišenie je o tom, že všetko to vnútorné, ten chaos, tie hlasy, tie tvoje trápenia a potreby v tej chvíli odložíš, zameráš sa iba na osobu Svätého Ducha. Keď chceš počuť jeho hlas, keď chceš byť ním vedený. Utište sa a poznajte, že ja som Boh, hovorí Žalm 46. 4. bod. Nedám sa poznať každému, kto na mňa volá, lebo so mnou nemôžno manipulovať. Čiže Duch Svätý sa nedá manipulovať. On sa nedá poznať každému, kto len volá, pomôž mi, Pane. Lebo niektorí ľudia to volajú iba vieš čo, to je taký posledný výkrik, ale nemyslia to vážne. Niektorí ľudia prídu na stretnutia, alebo prídu do cirkvi a sú tak v koncoch vo svojom živote, ale nedokážu sa pokoriť v srdci. Oni sa dokážu v tele iba pokoriť. A v cirkvi volajú, Páne, milujem ťa, zachráň ma, tu padnú na kolená, budú tu plakať. A vieš čo, nič sa nestane. Pretože Duch Svätý pozná ich život mimo cirkev. Jeremiáš 29:13. Budete ma hľadať a nájdete ma, keď ma budete hľadať celým srdcom. Čo to znamená celým srdcom? Že nech je akákoľvek situácia v tvojom živote. Dokážeš to odstrániť, dokážeš to dať nabok, len aby si našiel Svätého Ducha.
Ideme rýchlo ďalej. 5. Človek musí predstúpiť predo mnou čistý. Žalm 24:3, tu sme už čítali. Kto smie vystúpiť na vrch Hospodinov? Iba človek, ktorý má čisté ruky. Musíš žiť posvetení, musíš sa nechať ovládať osobou Svätého Ducha. Galatianom hovorí, chodte v duchu a nebudete chodiť v tele. Keď chodíš v tele, znamená to, že nechodíš v duchu. 6. Ak ma človek urazil a zarmútil, musí sa mi najprv ospravedlniť a činiť pokánie. Takže Duch Svätý s tebou nebude nič iné rozoberať v tvojom živote, vôbec tvoju chorobu, financie, nič, pokiaľ je niečo medzi ním a tebou. Musíš najprv prísť a povedať, odpusti mi, Svätý Duchu. A musíš to myslieť vážne. Pretože čo sme rozprávali, že Duch Svätý je plachý. Duch Svätý je žiarlivý. Čo hovorí prvé prikázanie Božie? Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Nebudeš uctievať iných bohov. Čo, máš nejakých iných bohov? Ja nehovorím o Márii a tam ďalej. Ja hovorím, čo je tvoj boh? Telenovely v telke? TikTok, mladý TikTok? Dievčatá tanečky na Facebooku? To je vážna vec, počúvaj. Keď budeš hľadať muža, teraz mladým dievčatám, keď budeš hľadať muža skrze tanečky, oblečenie, tak ja ti poviem, dostaneš takého, jak si zasielala. A potom sa nemôžeš čudovať, že dlhy prídu, že dieťa, že zrazu si mala celý život pred sebou a v 15-ke máš dieťa a v 18-ke. Daj svoj život Duchu Svätému. A nenechaj sa zviesť diablom. 7. Kto ma chce počuť a vidieť, musí byť krotký v duchu. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Musíš vedieť sa aj pokoriť. Keď sú hádky doma, muži, máš chuť vyštartovať, máš chuť prejaviť svoju autoritu. Možno Duch Svätý hovorí, chod do svojej izby a modli sa. Poviem ti úprimne, ja neviem, prečo to hovorím teraz, ale takto to potrebujem počuť. Keď som sa snažil uplatniť tú svoju autoritu, ja som muž, ja som hlava rodiny, tak vieš čo, iba oheň prišiel. Som sa zavral v izbe a začal som sa modliť. A pochopil som, že problém není v mojej žene, ale problém je ukrytý niekde inde. Tak sa veci zmenili. Teraz zhrniem, bo máme ešte 3 body a zhrniem ich rýchlo. Človek, ktorý pozná Svätého Ducha, vie, že sa veľmi rýchlo dokáže zarmútiť. Preto musíš naozaj chodiť vnímavý vo svojom živote. Ty si nemôžeš dovoliť luxus, ako neodpustiť ľuďom. Ty si nemôžeš dovoliť ako luxus, že teraz som v cirkvi a potom idem tam, niekde za roh a zapálim si cigaretku. To moslimovia si môžu dovoliť, lebo oni hovoria, že Allah ich nevidí, keď sa skryjú za auto. A vidíš, ale náš Boh je všemocný, ich není, lebo on nás vidí. Ty si nemôžeš dovoliť luxus nebyť s Bohom, nečítať slovo, nebyť v modlitbe. Za tento luxus v tomto svete sa platí smrťou. Chceš kvôli 5 minútam na TikToku, kvôli jednému dňu na zábave prísť o večný život. Bože, jak sa to môže stať? Lebo keď to budeš robiť pravidelne, tak sa ti zatvrdí srdce a už ani nebudeš vnímať Svätého Ducha. A ty sám seba odsúdiš. Vieš, čo spôsobuje prítomnosť Svätého Ducha? To sú ďalšie body, ktoré mi Boh povedal. Moja prítomnosť spôsobuje, že netúžite po veciach, ktoré sú nečisté a po ktorých túži svet. Vieš, čo je skutočný prejav prítomnosti Ducha Svätého v tvojom živote? Nie sú to zázraky, nie je to padanie, nie sú to prejavy Svätého Ducha, ale je to bázeň pred Hospodinom.
Ak máš bázeň pred Bohom, znamená to, že si podriadený Svätému Duchu. A ak sú nejaké nečisté veci, on ťa bude viesť, on ťa očistí. Kto z vás chce, aby Duch Svätý bol jeho Pán? Poďme sa postaviť na chvíľu. O Duchu Svätý, ja sa modlím, aby toto slovo preniklo do ľudí a zakorenilo sa do nich na veky, nielen na dnes. Musím urobiť jednu výzvu, nemôžem slúžiť chorým ani a tak ďalej, dokým neurobím jednu výzvu. Pokiaľ si tu a vieš, že sa ťa to týkalo, a chceš činiť pokánie, poď teraz dopredu rýchlo. Ale rýchlo. Pokiaľ si tu a vieš, že sa ťa to týkalo, halleluja, halleluja. Ja viem, že to sú viacerí. Pokiaľ si tu a Duch Svätý není tvojim pánom a vieš, že telo a chtíč ovláda tvoj život, poď tu. Poď tu a čiň pokánie a Boh ti dá silu. Boh ti dá silu. Halleluja. Halleluja. Chcem vám povedať, tí, čo prichádzate, bude to možno ťažké, ale keď to vydržíte, uvidíte slavu Božiu vo svojom živote. Poďte, zdvihnime k tým ruky, k tým, ktorí prichádzajú. To je svätý moment. Nepozeraj sa na suseda, pretože tu si ty a Boh, nie tvoj sused. Opakuj po mne, Duchu Svätý, odpusti mi. Občisti ma krvou Pána Ježiša Krista. Daj mi nový život. Pomôž mi, Duchu Svätý, vstúpiť do toho, čo Ježiš pre mňa pripravil. Zachráň ma, Duchu Svätý. Priveď ma k Ježišovi Kristovi. A daj sa mi poznať. Teraz chcem jednu vec. Ja sa budem modliť chvíľu, ale vy sa modlite sami a hovorte s Bohom teraz. Iba ty a Boh. A ja sa budem modliť. Ale ty sa teraz modli tiež, pretože to je medzi tebou a Duchom Svätým. V mene Ježiš. Ja lámem moc každého nečistého ducha, ktorý zväzoval týchto ľudí. V mene Ježiš. Teraz máme tu moc. V mene Ježiš. Ja lámem moc každej závislosti. V mene Ježiš na ich životoch. Teraz. V mene Ježiš. Halleluja, halleluja. Halleluja. Korabasha katarara banderere. Irako senderere. Irane, nech tvoja sila príde, Duchu Svätý. Tvoja sila, Duchu Svätý. Tvoja sila, Duchu Svätý. Viac. Horamašaj. Viac. Viac. Dotkni sa. Dotkni sa. Duchu Svätý. Tvoj duch pokánia nech sa vyleje na nich teraz. Aby to, čo činia, bolo zo srdca. Nie, iba z emócie. Duchu Svätý, naplň ich srdce teraz. Teraz. Teraz, mene Ježiš. To je oheň, Svätý Duchu. Pusti ju. Pusti ju, mene Ježiš. Teraz. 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 Teraz lámem tu moc. Nečistú na tvojim životom. Mene Ježiš. Korabašeta. Viac. Viac. Budu slobodný. Vykarašete. Sikarašete.
prišiel do tvojho života. A Duch Svätý to láme teraz, v mene Ježiš. A on hovorí, žiadne zlyhanie ani hriech nebude mať moc nad tebou. Lebo ja ťa teraz očistujem svojou krvou. A všetko minulé je zlomené teraz, v mene Ježiš. Každý muž, ktorý sa ťa snažil zmocniť, ktorého posiel diabol, aby zničil tvoj život. Ja pretínam to puto teraz, v mene Ježiš. Ja strávam z teba tie reťaze, ktoré vidím v duchu teraz, v mene Ježiš. A všetko, čo ti bolo násilne urobené, je teraz oslobodené, vyčistené, teraz mocou Ducha Svätého. V mene Ježiš. On ťa čistí teraz. Oheň Svätého Ducha teraz. Oheň Svätého Ducha teraz. V mene Ježiš. Teraz je to zlomené v mene Ježiš. Duch Svätý. Každá silná rána, ktorú si dostala, teraz vyťahnutá z tvojho srdca von v mene Ježiš. A on sa ťa dotýka teraz. Každá fyzická rána, ktorá bola silná a priniesla ránu do tvojho srdca, je teraz zabudnutá v mene Ježiš. Duch Svätý ti dáva na to zabudnúť teraz v mene Ježiš. Očistuje tvoju myseľ a láme každú ránu nad tvojim srdcom v mene Ježiš. Viac Duchu Svätý. Kopni sa aj Duchu Svätý teraz. Teraz, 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 teraz. Viac, viac, viac. Tvoj oheň Svätý. Šaka, baba, baba, baba. Teraz nech prídu všetci chorí a postavia sa tu. Všetci chorí, postavte sa tu. Všetci chorí, postavte sa tu. A otvorte sa Svätému Duchu. Shikabando, shikabando. Halleluja, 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 halleluja. Teraz je tu zlomené. Shikabando. Boh ti hovorí, ty nie si sama. Ty nie si sama, ja som s tebou a ja počujem každé tvoje nariekanie a každé tvoje volanie a ja teraz chcem odpovedať. Sa modlím, aby tá ťažoba, ktorá zomierala tvoje srdce, teraz bola zlomená v mene Ježiš. Modli sa. Vnímam Pánov súcit, ako chcem uzdravovať teraz. Nenaťahuj sa ku mne, natiahni sa k nemu. Nedívaj sa na to, čo tu deje. To je Duch Svätý. To je medzi ňou a Bohom. Ty máš svoj problém. Takže pozdvihni ruky teraz. A začni volať na Pána vo svojom prípade, vo svojich problémoch. V mene Ježiš.
nad sebou, nad svojim telom si vyslovila zlé veci. A nepríjmala si seba samú, pretože sa porovnávala s okolím. Ale hovorí, ja ťa príjmam takú, aká si. Amen. Ja ťa milujem takú, aká si, lebo ja ti takto stvoril. Amen. Halleluja. Halleluja. Teraz tvoj moc Svätý Duchu pôsobí. Teraz vyslobodzuješ Duchu Svätý. Teraz. A džíha nech spadne z tebe, menieš. Halleluja. Buď uzdravená, buď slobodná, teraz, Pane Ježiš. Tvoja sila Duchu Svätý nech vojde do nej teraz. Nech jej orgány sú zdravé v mene Ježiš. Teraz, Pane Ježiš. Tvoja sila teraz do nej vstupuje. A lieči každú demonickú nemoc v jej živote. Teraz. Sila. Prišlo skrze túto tvrdosť. Sú veci možno, o ktorých nechceš ani hovoriť zo svojej minulosti. Ale on ťa teraz od toho uzdravuje a vyslobodzuje ťa. Sú veci, ktoré si urobil a hanbíš sa za nich. Ale sú dôsledkom toho, čo robil tvoj otec. Ale Boh hovorí, ja som tvoj adoptívny otec. Ja som tvoj nový otec. Amen. Ja ti odpúšťam, žij nový život. Amen. Amen. Aj sa ti duchu, teraz, Pane Ježiš. Každá reka nech je zlomená v mene Ježiš, teraz. Každá ťažoba nech je zlomená teraz, Pane Ježiš. Všetko, čo ho zomieralo, nech je zlomené v mene Ježiš. Každá závislosť, každá choroba, nech vidíme teraz, Pane Ježiš. Ja zväzujem každú nečistú mocnosť teraz. Vyznávam autoritu Ježiša Krista nad jeho životom. Kolena. Počúvaj, jedna kľúčová vec v uzdravení. My nečakáme na uzdravenie, my prijímame uzdravenie, ktoré už bolo nám dané v jeho ranách. Keď toto pochopíš a odídeš z tohto miesta, nebudeš čakať na uzdravenie. Budeš jednať na základe uzdravenia, ktoré ti bolo dané. A mnoho ľudí stráca svoje uzdravenie, ktoré prežili na zhromaždeniach kvôli tomu, že nechápu tomu, že sme boli uzdravení, ale myslia si, že čakajú neustále, kým uzdravenie príde. Ty vo svojom duchu nie si chorý, pretože Ježiš nie je chorý. Takže teraz urobíme jednu vec. Začni robiť to, čo nemôžeš robiť so svojimi kolenami bežne. V mene Ježiš, nech vstúpi sila do vašich kolen. Teraz, v mene Ježiš, nech vstúpi sila. Nech vstúpi sila. Buďte uzdravené kolena. Buďte uzdravené šlachy. Teraz, v mene Ježiš.
Buďte uzdravené svaly. Verieš! Teraz! Začni sa hýbať, poď. Začni robiť to, čo si nemohol robiť. Hora mašika tarara banderere. Sila Svätého Ducha teraz! Každé poškodené jablčko, meniskus, Pane Ježiš, buď uzdravený teraz, daj meno Ježiš! Stvoľa sa nová štáka, nová kosť, nový meniskus, Pane Ježiš, poď, rob to, čo ťažké, poď. Začni skakať. Dole. Aleluja. Hore. Poď, začni to robiť si. Vstup do toho uzdravenia. Ty musíš do neho vstúpiť. Keď ťa boli chrbát, začni robiť s to. Keď slabo vidíš, začni čítať nejaké písmená na tú diaľku, na ktorú slabo vidíš. Pane Ježiš, oči, buďte uzdravené teraz, Pane Ježiš. Teraz, Pane Ježiš. To je život, Pane Ježiš. Koľký z vás cítite úľavu o svojich kolenách? Halelúja. Je tu niekto, kto má diabetes, cukrovku? Poďte tu rýchlo. A vystredáme sa. A vycvičte. Pane Ježiš! Duch diabetes, pusti! Buď uzdravený! Pane Ježiš! Teraz! Buď uzdravený! Pane Ježiš! Pane Ježiš! Teraz! Pane Ježiš! Je tu niekto, kto počuje slabo na jedno ucho? Ty? Títo dva ľudia iba slabo počujú na jedno ucho? Dobre. Vložte si prst do toho ucha, kde slabo počujete. Oba? Sodujčiek. Začni späť prste. V mene Ježiš, uši, otvorte sa teraz, v mene Ježiš. Mocno. Bubienky, buďte uzdravené teraz, v mene Ježiš. Teraz ruším svoj život, v mene Ježiš. Teraz, v mene Ježiš. Teraz, otvorte sa uši. Duch, hluchotný, pustím teraz, v mene Ježiš. Teraz poruším, v mene Ježiš. Teraz, v mene Ježiš, buď slobodný. Oj, buď slobodný. Počuj, v mene Ježiš, ucho. Teraz. Teraz otestujte to ucho. Ak viete otestovať to ucho, či počujete lepšie, otestujte. Zapchajte si to zdravé ucho, zdravé. A to, čo slabo počulo, nechajte voľné a poslúchajte, či sa zlepšil ten sluch. Raz. Je to lepšie? Je lepšie. Opakuj po mne. Ježiš. Nie vy, ona. Počuješ? Ježiš. Halelúja. Hovorí to? Amen. Halelúja, dajme slavu Boha. Pane, zapečal to 100%. Povolávam 100% do toho. V mene Ježiš. Teraz. Kto počuje z vás ďalších lepšie? Kto cíti, že sa sluch zlepšil? Z vás, ktorí tu ste teraz boli. Hovorte, áno alebo nie? Dobre. Ja som mal pred
urodzení, ale dobre. Dobre. Dobre? Čo si mal? Urodzení, tak potom tam trošku tak jak... Brnenie, také Ale piskanie. teraz dobre. Halelúja, dajme Bohu slávu. Počúvaj, keď život vojde do teba, buď sa stane zázrak, alebo sa stane uzdravenie. Zázrak je okamžitý a uzdravenie je postupné. Chodte z domov s tým, že ste uzdravení v ráno Ježiša. Amen. Poď vyhnime ruky. Ja sa budem... Alebo tak sa opýtam, ešte počkajte. Kto zažil nejakú zmenu počas tých modlitieb, ktoré alebo zhromaždenia? Je tu niekto, kto sa dotkol a zažil nejakú zmenu? Koho sa dotkol Duch Svätý? Nemusí to byť uzdravenie, môže to byť sloboda. Ale ty čakáš ešte na tú zmenu. Ja to viem po celom. No pozvinite ruky a osvátite Svätého Ducha. Dotkni sa Svätý Duch teraz. Ty si niesla dlhodobo na svojich ramenách veľkú ťažobu. Niečo, čo ako keby duchovne ťa tlačilo neustále dole. Niekoho boli fyzicky chrbát, ale teba to duchovne bolelo. A Duch Svätý vstupuje do tých situácií teraz a začína ich riešiť. A hovorí, ja vysielam teraz anielov, aby pracovali v tvoj prospech. A začali jednať. A hovorí, nenechaj sa rozptylovať, buď verná, buď v písme, buď v modlitbe, aby som mohol pracovať. Pretože diabol ťa častokrát rozptyluje a zastaví ťa, keď chceš ísť robiť nejaké veci. Keď sa chceš ísť modliť, on ťa zastaví. Príde pokušenie, aby si otvorila napríklad mobil a zrazu na ňu stráviš dlhý čas. Alebo iný druh pokušenia. A on hovorí, vytrvaj to a uvidíš zmenu, uvidíš, ako sa zlomia veci v tvojom živote. V Duchu Svätým modlíme sa za priamo v mene Ježiš teraz. Buď slobodná a priamo v mene Ježiš. Dotkni sa jej. Dotkni sa jej. Ty máš deti? Sa modlím v mene Ježiš za tvoje deti. Pretože ja vidím, že sa dotýka to tvojich detí. Že sú určité situácie, ktoré sa dejú u vás, ktoré sa nich dotýkajú. Tak ja sa modlím v mene Ježiš, aby tie deti prežili lásku Ježiša Krista. V mene Ježiš. Nech tvoja sila prúdi ku nej, Pane. Ja sa modlím, aby si zjavil lásku nebeského Otca, aby vedela predať svojim deťom v mene Ježiš. Amen, amen. Poďme chváliť. Duch Svätý urobí zázrak, keď som sa za ťa nemodlil. Halleluja.
pomazanie, keď budeš cez sny vidieť, čo sa ľuďom, ľudských životoch deje. A dokážeš im pomôcť, pretože v snoch ti bude ukázané, čo sa deje v ich životoch. Teraz mene Ježiš! Oheň! Viac! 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 Oheň! Oheň! Život! Tvoj premoc! Pusti ju v mene Ježiš! Pusti ju diabol v mene Ježiš! Pusti jej život! Pusti jej vzťah v mene Ježiš! Teraz v mene Ježiš! Život! Sloboda! Viac! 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 Nech príde duchovná sila do jeho srdca. Nech sa necíti slabý do sveta, ale silný. Každá sklesnosť, každá únava, každý boj v mene Ježiš, nech je zlomený teraz. Každý permanentný tlak, ktorý prichádza na jeho život, od financií, vzťahov, rodinu, nech je zlomený teď, v mene Ježiš. Teď, buď slobodný. V mene Ježiš. Teď! Koraba šakatarama. Víťazstvo, víťazstvo. Koraba šikatarama. Šikabarana na kuseta. Šikarana. Priamo v mene Ježiš, teraz ten život. Kirarana, siga. Šikarana, sendere. A sa modlím pre plodnosť v každej oblasti v jej živote v mene Ježiš. Buď slobodná, buď zdravá v mene Ježiš. Teraz v mene Ježiš. Teď! Priamo pre jeho život. V mene Ježiš. Teraz v mene Ježiš. Teraz v mene Ježiš. Sloboda. Každé sklamanie, frustrácia, nech je zlomená teraz v mene Ježiš. Teraz. Dvihni ho, prosím ťa, dvihni ho ešte. Teraz v mene Ježiš. Tvoj oheň, Svätý Duch. Tvoj oheň, Svätý Duch. Naplň ho. Nahrad každé prázdne miesto. V mene Ježiš. Teraz v mene Ježiš. Viac. Viac Duchu Svätý.